Telocvičňa základnej školy na Bernoákovej ulici v Holíči sa 8. novembra stala dejiskom druhého kola Krajskej školskej streleckej ligy, ktorá bola zároveň súťažou o pohár primátora mesta. Súčasťou podujatia boli majstrovstvá okresu Skalica, žiakov a žiačok základných škôl v streľbe zo vzduchovej pušky. Zástupkyňa primátora i riaditeľka hostiteľskej školy privítali súťažiacich z 8 základných škôl a popriali im pevnú ruku, presnú mušku a čo najlepšie výsledky. Holícki strelci pod vedením trénera Milana Vymyslického opäť potvrdili svoje kvality. Získali spolu 12 medailových či pohárových ocenení, vrátane toho najcennejšieho pohára primátora mesta. Súťaži majstrovstiev okresu v kategórii starších žiakov vybojoval prvenstvo Matej Šuchta z Holíckej základnej školy na Školskej ulici. V ďalších kategóriách dominovali strelci domácej základnej školy na Bernolákovej. Víťazom kategórie mladších žiakov sa stal Juraj Hnátovič. Medzi mladšími dievčatami zvíťazila Silvia Vymyslická. Obaja menovaní spolu s Tomášom Rajčákom vyhrali tiež súťaž družstiev mladších žiakov. Tí istí holícki strelci zvíťazili v rovnakých kategóriách ako jednotlivci aj v rámci druhého kola Krajskej školskej streleckej ligy. Celok žiakov základnej školy Bernolákova v zložení Silvia Vymyslická, Juraj Hnátovič, Lukáš Horínek vybojoval spolu s víťazným titulom v kategórii družstiev i putovný pohár primátora mesta Holíč.